priestoroch divadelnej sály kultúrneho strediska nad jazerom sa uskutočnilo novoročné stretnutie podnikateľov a organizácií pôsobiacich v tejto mestskej časti. Hostiteľkou bola samotná starostka Anna Henčová. Pre niekoľko desiatok podnikateľských subjektov bol pripravený kultúrny program, po ktorom nasledovala netradičná tombola. Väčšinou pri nej môžu získať ceny pozvaní hostia. Tentoraz to boli oni, ktorí obdarovali mestskú časť. Myslím si, že to bol iný postup toho, ako začať spolupracovať s mestskou časťou. Konzervatívne to vyzerá tak, že teda starosta alebo niekto z úradu príde a popýta. A skúsila som voliť túto formu a som veľmi prekvapená, ako pozitívne to tí podnikatelia prijali. Nebola to nejaká, myslím, že násilná forma, bolo to dobrovoľné. Kto mal záujem sa zúčastniť, tak sa zúčastnil. Kto nie, sme radi, že prišiel. A snáď v budúcnosti boli aj takí, ktorí sa nechceli prezentovať touto formou, ale hneď po tej tombole mi boli za mňou: pani starostka, nechcel som tam ísť, ale viete, že so mňou môžete počítať, takže to ma teší. Myslím si, že so všetkými týmito ľuďmi, ktorí tu boli, môžem počítať a ďakujem im za to. Mestská časť získala napríklad 300 kusov sadeníc podľa vlastného výberu, mliečne výrobky pre materské škôlky či zapožičanie snežnej frézy. Tak za ten rok, čo sme prišli do kontaktu s nejakými podnikateľmi, tak veľmi pozitívne sa stavajú k mestskej časti ako k samospráve. Myslím si, že ako starostka môžem vyjadriť spokojnosť s tými, ktorých sme požiadali o pomoc, tak nám pomohli a neodmietli. Dnešné podujatie zástupcov mestskej časti Košice nad jazerom s podnikateľmi i organizáciami ukázalo, že neformálnym stretnutím sa dá dokázať niekedy viac ako jednaním v kancelárii úradu.